Hezký dobrý den. Také dnes budeme mluvit o tom, jak bydlet bezpečně a hlavně, jak se doma nebát. Nebo jak se nebát o svůj byt, pokud jsme někde pryč. Naším hostem je odborník na bezpečné bydlení, pan Josef Adamek. Dobrý den. Dobrý den, prajem. Ono mít bezpečnostní klíče, bezpečnostní zámky, o tom mluvíme často a už jsme o tom mluvili několikrát i spolu. Ale ono je asi hodně důležité, z čeho jsou vyrobené ty samotné dveře, ve kterých potom je ten bezpečnostní zámek. Je hodně různých materiálů, je hodně různých dveří? Áno, viacerí z nás používame svoje vstupné dvere, ani nevieme vlastne, z akého materiálu sú. A to je práve dôležité, zistiť si, z akého sú materiálu. Pretože môžu byť dvere z dreva, z dreveného masívneho materiálu, môžu byť z rôznych preglejok, môžu byť dokonca z papiera, pričom ja to vo vnútri nevidím. Sú iné materiály, rôzne plastové materiály, až po oceľové. Čiže rozhodne by som sa mal zaujímať, z akého materiálu je to samotné celé dverné krídlo. Ono je to velmi důležité a my jsme se na to zaměřili, protože jsme vyzkoušeli, jak se přes takové dveře dostane zloděj, který se bude chtít doslova probít, promlátit a prokopat skrz různé materiály. Pojďme si to ukázat. Pojďme si teda představit ty nejčastěji používané dveře, nejběžnější, se kterými se potkáme nejvíc. Já znám asi tyhle. Áno, môže tam byť materiál drevo, môže tam byť papier, rôzny iný materiál. Hovorí sa im všeobecne drevené dvere. Ten základný materiál tvorí drevo. Papír je uvnitř? Môže byť aj papier, môžu tam byť dokonca kukuričné šúlky, môžu tam byť rôzne materiály. Pozrieme sa dovnútra, tu konkrétne, aký je materiál. Tohle jsou dveře plastové, já znám plastová okna. Stejně často jako plastová okna se používají plastové dveře? Veľmi často. Sú to najčastejšie dvere používané ako vstupné dvere do rodinných domov. Základný materiál je plast. No a tohle, to už vypadá pevně. To je z čeho? Tam sú oceľové platne, sú to oceľové bezpečnostné dvere, ktoré sa používajú na rôzne účely, ale rovnako často používané. Pojďme si teda pozvat zloděje, ať nám ukáže, jak rychle skrz ně může projít. No tak tady to bylo opravdu velmi rychlé a to asi budu muset říct teda hodně sousedům u nás v baráku, protože to je opravdu jenom papír. Je tam papier a je tam hodne vzduchu, keď sa pozrieme. A vlastne ten papier je zabalený len do takéhoto tiež... Do iného papíru. Papierového materiálu z dvoch strán. A vlastne celú konštrukciu tých dverí drží len po obvode tenký taký drevený rámik. A teraz si predstavte, že do takýchto dverí ja dám kvalitné kľúče alebo kvalitné kovanie, keď mi to vlastne nemá v čom držať. Takže to je úplne zbytočné. Takže to je vlastně závěs a druhá věc po závěsu jsou tyhle dveře. Áno, síce cez ne nevidím, ale všetko cez ne počujem, mi cez ne prefukuje a keď sa niekto rozhodne cez ne dostať, tak vidíme, že sa dokáže veľmi rýchlo. Lebo on by ten otvor za chvíľu spravil taký, že celý prejde dovnútra. Tady už to bylo trošku těžší, tady místo papíru je montážní pěna. Áno, takéto plastové dvere vyzerajú celkom bytelne ako masívne po obvode, lebo sú síce hrubšie, ale to je iba rám a vo vnútri je vlastne takáto nejaká výplň, je to tenký plast a medzi tým tenká tepelná izolácia z rôznych materiálov. Čiže to aj keď sa rukou zapriem, vidím, že ten materiál prúži, že je slabúčky. Čiže vlastne aj do takéhoto materiálu, aj keď tie dvere vyzerajú fakt pevné a kvalitné, dobre, dokážem spraviť veľmi rýchlo otvor. Bez nejakých veľkých znalostí, len hrubou silou. No a kdyby třeba použil nějaký plamen, nebo kdyby hořelo, tak to je taky asi rychlý. Napríklad dá sa iným spôsobom, dá sa to strihať, dá sa rôznym materiálom, ale my sme tu chceli ukázať hrubou sílu a rovnaký spôsob, aby sme si uvedomili, z akých materiálov máme dvere.
No a poslední dveře ocelové, tam jsme se tedy dovnitř nedostali, prokousali jsme se jenom tadyhletou první dekorační vrstvou. Áno, to je dekoračná vrstva a keď si v detaile ukážeme, tam pod tým už sa ukazuje tá oceľ. Skutočne ten pevný materiál, je tam viacero tých oceľových platní, sú to bezpečnostné termodvere, čiže takéto dvere môžu vyzerať zvonku ako plastové, ako drevené, ale čo je dôležité, tá základná oceľová konštrukcia, tá je veľmi pevná a vlastne do takýchto dverí už má význam dávať aj kvalitné kľúče, aj kvalitné uzamykanie. A když už jsem předtím zmínil ten plamen a ten oheň, tohle je i ohnivzdorné a má to nějaké izolační vlastnosti, co se hluku nebo tepla týče? Oceľ samotná nehorí. Samozrejme, keby prišiel oheň, tak tá povrchová vrstva by sa poškodila, logicky. Ale vo vnútri medzi tými oceľovými platňami sú hrubé tepelnoizolačné materiály, ktoré slúžia na to, aby tie dvere mi nepremrzli, ale zároveň ma aj chránia voči hluku, voči prestupu hluku zvonku dovnútra. Jsou to velké rozdíly. Ale oni to budou asi velké rozdíly také v ceně. Ta cena bývá nejčastěji to, co nás třeba drží u těch v podstatě papírových, protože mě to trošku vyděsilo, co bylo vevnitř, nebo co tam vlastně hlavně nebylo. Presne tak. No, jednak je to o cene, jednak je to môže to byť aj o lenivosti, lebo keď si zoberieme napríklad tie stredné, tie plastové dvere, ktoré tam boli, viacerí z nás volia ten systém, keď si mením plastové okná napríklad, tak už pri jednom mi tam dajte aj tie dvere. Plast je výborný materiál na okná, ale videli sme, že na vstupné dvere to nie je celkom to, čo by to malo byť. A samozrejme je to aj o cene, ale na druhej strane, keď si kupujem svoje vstupné dvere, tak si ich nekupujem na rok ani na 5 rokov. Čiže počas 10-20 rokov už nevnímam, koľko tie dvere stáli, ale ako ma chránia, ako ma tepelne izolujú, to vnímam každý jeden deň. Čiže mal by som sa zaujímať, z akého materiálu sú dvere. Když už nějaké dveře mám, když už jsem na to nemyslel třeba při pořízení domu či bytu, lze je nějak jako vylepšovat, zbezpečňovat nebo zateplovat? Zhruba pred 10-20 rokmi bola taká éra, že mi zostávali vstupné dvere do bytu papierové, ako tie prvé, ktoré sme vyskúšali, a zvnútra sa dávali plechy. Ale tá doba je už dávno za nami, že sa tam prindával nejaký plech. To vôbec nefungovalo dobre. V súčasnosti už takéto dvere, či už tie papierové, drevené alebo plastové, už sú technológie výroby úplne nových, bezpečnostných, aj termodverí. Tá doba pokročila, čiže v súčasnosti akékoľvek vstupné dvere do bytu, do rodinného domu už môžem vymeniť za takéto pevné oceľové. U nás v bytovém domě v paneláku se čas od času objeví letáček, budeme tady měnit zámky, budeme tady měnit dveře, akce super sleva, nebo přijdu do jakéhokoliv hobby marketu a tam vidím celou řadu dveří. Můžu si tam vybrat a můžu se spolehnout na to, že to bude dobře? Ako vybrať si tam môžete, ale to, čo dostanete, to je veľká otázka. Pretože napríklad v rôznych supermarketoch dostanete len štandardné typizované rozmery dverí. Či vám to bude sedieť do vašej steny, vašim rozmerom, či to dokážete správne osadiť, to už je na vás. Ale vždy je tá možnosť obrátiť sa na firmu, ktorá má tradíciu vo výrobe napríklad bezpečnostných dverí. Príde, zameria mi to a spraví tie dvere na mieru. Zvolí správnu zárubňu podľa mojej steny, správnu výšku dverí zvolí. Čiže je to vždy na nás, ako si vyberieme. Co mám očekávat od dveří, pokud už budu tedy zvažovat nové? Co všechno by takové dveře měly umět a na co bych se třeba měl právě toho prodejce zeptat? Tak, to hlavné je ten materiál. Z čoho sú tie dvere? Tu sme si názorne ukázali, že tá oceľ stále ostáva oceľou. Mala by tam byť vo vnútri. Mal by byť bezpečnostný certifikát v 3. alebo 4. bezpečnostnej triede. Mal by byť zodpovedajúci kľúč, zodpovedajúce kovanie, ale rovnako by som sa mal pýtať aj na služby, aké mi tá firma poskytuje. Keby sa náhodou niečo stalo, či má non-stop servis, či mi to vie servisovať o 5 rokov, o 10 rokov. Pretože keď sa mi pokazia moje vstupné dvere, to treba riešiť veľmi rýchlo.
Musím přiznat, že ty plastový bych si asi nevybral, ty se mi moc nelíbily. Nelíbily se mi ani ty ocelový, prostě mně to přijde, že jako to dřevo tak nějak ke dveřím patří. To znamená, můžou se ty ocelový tvářit jako dřevěný? V súčasnosti bezpečnostné dvere ako laik, keď ich zavriete, nerozoznáte, že nemusíte rozoznať. Môžu vyzerať úplne identicky ako tie plastové. Môžu vyzerať rovnako ako drevené, masívne drevené dvere. Môžu vyzerať v akejkoľvek farbe. Ako laik nemáte šancu rozlišiť v súčasnosti už. Také technológie výrobné sú, že môžu vyzerať akokoľvek. Mám počítat s tím, že když se dneska rozhodnu, že chci nové dveře, že technik přijde zítra a pozítří mám namontováno, nebo protože je to věc, která se vyrábí, jak jste říkal, na míru, to bude trošku běh na delší trať? Keď si vyberám dvere, myslím, nejaký ten týždeň už počkám, kvalitné dvere, nejaký týždeň počkám. Rozhodne každé dvere by mali byť vyrobené na mieru. Čiže ten technik môže prísť na druhý deň, zamerať to, upresní sa cenová ponuka, dvere sa na vaše meno presne zadávajú do výroby, ale je to otázka týždňov, zhruba od 3 týždňov, 4, 5, pri niektorých zložitejších možno dlhšie, ale rozhodne doporučujem počkať si na takéto dvere. Děkuji vám za rady. Věřím, že jsme třeba někomu pomohli ochránit jeho majetek. Díky za návštěvu. Ďakujem aj ja. Věřím, že jsme vám pomohli, věřím, že jsme třeba někoho inspirovali. No a každopádně doufám, že se uvidíme taky u dalších pořadů naší televize. Ať se vám daří.